takzvané, že konečne je to tam. Je to tam, myslím. Malo by to tam byť, ne? Takže 400 týchto na Jokera, 750 XP a bum, 9. tier je tam. Let's go, viete čo to všetci znamená, viete čo to znamená. Ideme do Battle Pass a ideme si zobrať 400 Fighter Currency, máme 6000, takže môžem si kúpiť dvoch charakterov, alebo si rovno kúpim Jokera, však rovno čo, kúpujem to, ne, však čo. 3, 2, 1, purchase. 6000. Je tam Joker, kámo, the mage Joker unleashed a toolbox of gadgets to use, dobre, nezajem, continue, boom. Let's go, kámo. Po grindení je tam.